Nepozornosť, nešikovnosť, kuchára. To, čo robil, tak zabudol na to a zhorelo mu to. Mal som tam šlachy, mal som ružové meso. Blany, akože fakt nie. No ja by som osobne nedal nič takéto na stôl. Najedzte sa, chlapce, lebo fakt neviete, čo rozprávate. Mňa to bolo dobre, hej. Konečne chutí chalanom. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.